Vianočné trhy sa v našom meste organizujú od roku 2008. Tento rok je to teda už po piatý krát. Tohto ročné vianočné trhy sa budú konať od pondelka 17. decembra do nedele 23. decembra na námestí Matice Slovenskej. Tak ako po minulé roky i tohto roku vianočné trhy budú prebiehať na námestí Matice Slovenskej, kde bude postavených 10 predajných stránkov, ktoré sú v majetku mesta budú vianočne vyzdobené a predajcovia budú ponúkať rôzny predajný tovar. Na vianočných trhoch sa budú predávať vianočné ozdoby, včelie produkty, oblátky, cukrovinky, syrové a mesové výrobky, keramika, dekoračné sklo, pletený tovar, no ani bude chýbať ani varené víno. Predajná doba pre predávajúcich bude každý deň od 10. do 18. hodiny a predlženú dobu budú mať stánky s občerstvením do 20. hodiny. Na námestí Matice Slovenskej vás taktiež bude čakať od 16. hodiny kultúrny program, ktorý zabezpečuje Žiarské mestské kultúrne centrum. V pondelok 17. decembra sa môžete tešiť na vystúpenie mužskej speváckej skupiny Sekera a koledovanie medzi stánkami. V útorok 18. decembra vystúpi vokálne zoskupenie Otovous z Banskej Bystrice. V stredu 19. decembra si budete môcť vypočuť jedinečné vystúpenie speváka Patrika Ký. Vo štvrtok 20. decembra si nenechajte ujsť živý Betlehem a primátorský punč. No a v piatok 21. decembra sa vám predstaví slovenský bočeli Marian Bango s hosťom Ivanou Kováčovou.